Povedz, Mirka, kto tu trénuje. No povedz im to. No poviem vám to, po tejto ceste trénuje predsa náš Peťuško Sagan na tom svojom bicykli. A možno, keď bude mať trochu šťastia, ho tu zrazíme. A pozerá sa na Sierru Nevadu, ktorá je krásne zanevadovaná, zasnežikovaná. Vidíš hore? Áno, vidíme ju, je tam. Áno, špicík náš krásny. Tak už máme snežik, ten prvý sneh. Sice októbrový, no ale by si neveril, že 25 stupňov v Granade a hore sneh, že? Tak toto tu máme už celú zimu. Miláci. Nechaj si ešte priestor, lebo ešte uvidíš nevydané. No, tým to je najlepšie. Ideme do nebička, Mirka. No, to je iba začiatok. Stiahni to tuto na chvíľu. Olivy. Tuto dole, touto cestou, tieto domy, čo tu vidíš, čo nevidíš poriadne, tak to si ti spravili dvaja susedia, jeden pomohol druhému. A všetko je to urobené z takých prírodných materiálov, čo pozáňali tuto dookola. Vôbec nepotrebovali nič a nikoho, tak si s láskou pomohli a urobili si raj. Mirka. Tuto je domček jeden schovaný, ktorý som strašne chcela kúpiť, taká zrúcanina. Aké srdiečkové oblaky máme. Krásne svetlo teraz. Krásne. Mirka, to už sme skoro v 2 kilometroch, nie? Ale kdeže? Nie? Tuto sme v nejakej okolo 1000. To ešte nás čaká. Ešte nás čaká. Ja si potom zapnem GPS-ko. 1700 nás ešte čaká. Pozri sa, tuto je ten domček, ja tu prebehnem na druhú stranu cesty. Vidíš ho? Vidíme ho. Je zaregistrovaný. Ale to bola taká romantická predstava, potom som si to tak ako začala hlavou riešiť a hovoriť si. Není nič praktické. Bude pekný výhľad z toho kamery. Ako lietajú hore. Ježiš, Mirka, mňa až... Nebojkaj sa. To mi už nesprav. Nebojkaj sa, láska. Počkaj, ja teba natočím, aký si vystrašený. Ale Je srdiečko. strašne vysoko. Nemám rád vysoko, nízko, ďaleko, blízko. Neboj sa, ty prídeš o tieto strachy raz, dva, tri so mnou. Tak ale namielila si to smelom dole. Ja ti asi tuto zastavím a najlepšie bude, keď si to natočíš. Poď Tak... prosím ťa pomaly, tak nevysoko. Nejdem tu rýchlo. Ja tuto ti zastavím. Dobre? Alebo toto vyššie. A odtiaľ toto pekne natočíš všetko. Však poďme hore, tam bude ďalší. Tu je toho podľa mňa... Mírka.